Zástupcovia MFK Zemplín Michalovce zorganizovali pred začiatkom jarnej časti najvyššej súťaže tlačovú konferenciu. Bola zameraná na rôzne témy, hovorilo sa aj o zmenách v kádri. Z kolektívu odišlo hneď niekoľko hráčov, medzi nimi aj nigerijský obranca Lazarus, Španieli Vernon DeMarco, Perez či útočník Škutka. S mužstvom stále netrénujú Kostelník, Kunca a Podhorin, ktorým sa v lete končia zmluvy. Tak z našej strany, ako zo strany klubu, tam bola iniciatíva. Hráči sa zatiaľ vyjadrili, že nechcú pokračovať v zmluvnom vzťahu od leta. Tak teraz je ťak na nich, áno. Ak by si to rozmysleli, my do toho rokovania vstúpime, ale je rada na nich teraz. Vedenie ale už nechce, aby malo mužstvo každý pol rok novú podobu. Preto sú tento raz v kolektíve iba hráči, ktorí chcú zostať v Michalovciach aj po skončení sezóny. Aj s novými posilami už funkcionári podpísali zmluvy na dlhšie časové obdobie. Platí to aj o stopérovi Petrovi Kaukovi, predtým pôsobil v druholigovom českom Vlašime. Na tréningu pre zdravotné problémy chýbal. Novým prírastkom je aj grécky hráč Dimitriadis, ktorý hráva v strede poľa. Staronovou tvárou je ofenzívne ladený Filip Serečin. Na jeseň pôsobil v Kazachstane. V týchto dňoch tréneri skúšajú francúzskeho futbalistu s africkými koreňmi. O tom, či tento útočník zostane v MFK Zemplín, sa rozhodne v najbližších dňoch. Do prípravy sa zapojil aj Martin Regáli, ktorý predtým dlhodobo marodoval. Zdravotné problémy ešte stále trápia Jozefa Šimona Turika. U Regáliho ten trénuje na 100%. Zo začiatku prípravy mal tam nejaké úľavy, lebo sa ozval chrbát, ale momentálne trénuje na 100%. Dúfam, že mu to vydrží, držím mu palce. No u Duda sa ozval trošku sval, natiahol si ho, respektíve ľahko trhol, tak tam bude rekonvalescencia trošku dlhšia, 10 až 14 dní. S prípravou na jarnú časť začal MFK Zemplín v prvej polovici januára. Trénoval hlavne v domácom prostredí. Absolvoval aj herné sústredenie vo Vysokých Tatrách. V prípravných zápasoch sa stretol so súpermi rôznej kvality. Kolektív má výborne rozohraný slovenský pohár. Už o necelý mesiac nastúpi v štvrťfinálovom zápase na pôde treťoligového Liptovského Hrádku, takže Zemplínčania majú veľkú šancu postúpiť do semifinále. V týchto dňoch je ale prioritou Fortuna Liga. Michalovčania sú po jeseni v strede tabuľky. Záchranárske práce ich však nečakajú. Ako je známe, po odstúpení Mijavy už nikto zo súťaže nevypadne. Tréner sa ale nudy neobáva. Je našou úlohou motivovať tých hráčov, áno, aby prežívali ten zápas, aby sa učili. Lebo keďže budeme tvoriť nové mužstvo, máme tu viacej dorastencov, dostanú svoj čas, trošku priestoru na to, aby sme videli, ako reagujú v mužskej súťaži, áno. Takže moja úloha aj mojich kolegov bude, aby sme hráčov motivovali a hrali každý deň zápas na víťazstvo. Preplánované práce na štadióne ale tým odohrá až 7 jarných stretnutí mimo svojho ihriska. Anton Šoltis priznáva, že pre jeho zverencov to bude psychická záťaž. Kolektív sa ale s ňou chce statočne popasovať. Úvodný jarný duel Michalovčania odohrajú proti Trnave. V zápise o stretnutí budú vedení ako domáce mužstvo. Zo spomínaných príčin sa ale tento zápas odohrá v Poprade. Narad príde už v utorok 21. februára. Michalovce na svojom trávniku nastúpia až v druhej polovici apríla, keď si zmerajú sily s Dunajskou Stredou. O už spomínaných stavebných prácach rozprával člen predstavenstva MFK Zemplín Martin Nebesník. Zdôraznil, že stavebný ruch bude vo futbalovom stánku počas marca a apríla. Aké práce teda budú zrealizované? A to je inovácia kamerového systému, vybudovanie turniketov, no a samozrejme hlavná úloha systém vyhrievaného trávnika. Projekt bude financovaný z dotácie Slovenského futbalového zväzu, ktorá prišla na účet klubu ešte vlani. Ide o sumu vo výške 750 000 eur. Z týchto peňazí by v sektoroch za bránami mali byť v lete vybudované aj nové tribúny.